21. júna si pripomíname Deň únavy vodičov. Teda tých, ktorí denne strávia dlhé hodiny za volantom, aby nás, ale aj tovar a ekonomiku udržali v pohybe. Bohužiaľ na Slovensku je v zmysle zákona možné denný odpočinok vodiča skrátiť až 3-krát týždenne až na 6 hodín. Viete si predstaviť, že po takejto pauze sa znovu vrátite do plného výkonu s plnou zodpovednosťou? Únava nie je osobným zlyhaním vodičov, je to systémový problém. Je to výsledok tlaku na výkon, nedostatočnej ochrany týchto zamestnancov, vodičov, ale takisto aj podcenenia rizík. Preto odborový zväz KOVO volá po zmene. Po zmene zákona, ktorý by garantoval aj vodičom dostatočný odpočinok. Pretože vodiči si nezaslúžia iba rešpekt a uznanie, ale aj dôstojné pracovné podmienky, právo na oddych a relax. Pretože aj oni, ako každý iný zamestnanec, majú právo vrátiť sa domov živí a zdraví.